Idem aj preč, tu bude stať. Chceš ho preč? Nechceš ja ho vidieť? Môžem ja pokojne, lebo ja mám čo robiť. On má čo robiť, vieš, no, takže aby sa... Ahoj Tomáš. Počkaj. Dobrý deň. Dobrý deň. V tomto videu predstavíme netradičnú tlačiareň, ktorá má svoje nové charakteristiky, o ktorých si povieme práve v tomto videu. Ono tak vyzerá trochu nie celkom atraktívne dizajnovo, ale predpokladám, že takéto tlačiarne, ktoré takto vyzerajú, budú určite výkonné veľmi a budú účelové a teda podávať nejaký skvelý výkon za nejaké nízke náklady alebo niečo tomu podobné. No vieš, toto je tlačiareň, ktorá nemá byť nejak na výstave krásy. To určite nemá, nie. Toto je podniková tlačiareň so super výkonom, presne ako si povedala. To, čo ty si spomínala, to je niečo tak takéto. Tá vyzerá krajšie, áno. Tá už je taká pekná, to má taký pekný povrch. Toto áno, toto je multifunkčné atramentové zariadenie. Podstatné na tom je to, že jedno aj druhé zariadenie používajú atrament na tlač. Atrament bol synonymum hlavne pre domácu tlač a na tej laserovke sa hlavne v minulosti tlačili také podnikové materiály, veľa, proste veľký objem tlače. Mm-hmm. Predpokladám, že kvôli tomu, že to vychádzalo lacnejšie. Hlavne kvôli tomu, že to vychádza lacnejšie, takže a nemusíš tak často meniť vlastne ten toner. Áno, ale stále je tam pri laserovkách, pri väčšine laseroviek je teda farebná tlač je drahšia ako čierno-biela. To znamená, že ľudia tlačia aj niektoré materiály, ktoré by bolo lepšie vytlačiť farebne, radšej ich vytlačiť čierno-bielo, aby ušetrili. Toto zariadenie trocha dáva tomu iný nádych. Takže je to atramentové zariadenie, nazýva sa Epson B510BM a je určené principiálne do podniku. Tá koncovka DM znamená, že je sieťové, že? Nie len to N-ko znamená sieťové a to D znamená duplex. To je toto, duplex. Toto zariadenie tu, ktoré otáča. Ktoré dokáže tlačiť z jednej a z druhej strany. No, ono len otáča tie papiere a celá tá tlačiareň potom dokáže tlačiť na obe strany papiera. To znamená, nemusím ja napríklad, lebo dá sa na oboj strane tak, že teda ja to budem manuálne prehadzovať, ale to nie je také príjemné. Okrem ovládača je tu už len napájací kábel, ktorý máme tu. A to je zhruba všetko, ale to, čo je podstatné, je tu. To, čím sa ty hráš? Čím sa hrám, tak to bude nejaká náplň black. Áno. A to je celkom veľká, akože to vydrží akože dosť dlho. Vieš, keď sa tu pozrieš, toto je štandardná náplň, okrem toho ešte existujú aj veľké náplne. A pri tej štandardnej náplni ten objem je, stále to hľadám, lebo niekde som to videl napísané, to je 53 ml. To je farebná. Áno. A ja mám čierna a to je 76 ml. Správne. Okrem toho je, že existujú ešte veľké, tie majú 100 ml a ešte existuje čierna extra veľká. Extra veľká. A práve tam je ten rozdiel, vieš, ja som si tu vybral náplne z tej bežnej tlačiarne. Áno, práve som chcela povedať, že tie náplne z tej bežnej tlačiarne sú také trošičku menšie, keď sa na to pozrieme. Áno. Vlastne, tak toto je podľa mňa podstatne väčší objem. Tak, tak. Ako táto. Vieš, lebo s týmto vytlačíš tak 200-300 strán, no. Keď budeš veľmi šetriť, tak treba až 500, ale s tými veľkými vytlačíš 7000 a s tou extra veľkou 8000 strán. A to je už, to už je tlač, pošné, ktorá je teda určená naozaj do to keď si takú tlačiareň kúpiš domov, tak to máš tak ako na celý život podľa mňa. No ona má ten mesačný objem, táto má mesačný objem tlače 20000, takže to tak ako presne. Ja to tu takto porovnám, pozri sa, toto sú 4 tonery do tej veľkej a toto je do tej malej. Áno, vidím. Zrejme, myslím si, že rozdiel je jasný. Jednoznačný, len teraz je otázka, že či tu naozaj je toľko veľa atramentu, alebo je to iba veľká krabica. No, tie veľké myslím, že sú rovnako objemové veľké, len vnútri je viacej ešte toho atramentu. Ale to, čo je ešte dosť voči tomu laserovému svetu, čo je výhodné, vieš, ak poznáš tú tonerovú kazetu laserovú, tak tá je jednoducho väčšia, takže ty ju musíš skladovať v skrini. Pamätám si raz, ako sa nám toner vysypal v tlačiarni, to bolo zaujímavé teda. Ale to bola alternatívna náplň, keď sme to testovali. Keď sme testovali, áno, odtedy už alternatívne náplne nepoužívam. Nevysype. B510BM, ako vidíš, tu je len taký dvojriadkový ovládací displej.
Dá sa tu napríklad zastaviť práve prebiehajúca tlač, alebo nastaviť niektoré voľby, jazyk, aký formát to bude a podobne. To, čo je zasa podstatné pre ten objem, aby to teda naozaj veľa tlačilo, je tento zásobník, ktorý je obrovský. A na koľko papierov, koľko sa tam zmestí papierov? V tomto prípade sa zmestí 500 listov. Ja tých tu toľko nemám. Čiže vlastne to je tá klasická dodávka, keď zoberieš celý ten balík, to chytíš, dáš to tam a môžeš tlačiť. To kúpiš, tak to rovno tam dáš a to je presne to, to najlepšie. Ale okrem toho, horný zásobník. Horný zásobník. 150 listov ešte sem. Čiže spolu počítam 650 zatiaľ. A rozdiel medzi nimi dvomi je v tom, že keď ide z toho spodného, tak on opisuje ležaté úhu, ten papier. Mm-hmm. To znamená, že sa takto ohne o 180 stupňov, ale v tomto prípade len o 90. Takže gramáž v tomto prípade je až 256 gramov na meter štvorcový. To sú už také médiá na hranici takého umeleckého plátna. V čom je ešte taká špeciálna? Možno, že v tom, že voči tej laserovej oveľa menej spotrebuje elektrickej energie. Čo ja som počas našich testov, čo som meral, tak počas tlače je okolo nejakých 35 W, tak to bol taký maximum. A teraz myslím, že je v takom stave, že power safe, tak tedy okolo 7 W zoberie. Takže to je také drobné. Pre porovnanie, taká laserovka, tak koľko má? No vieš, to závisí presne od toho typu. Ako pri tých laserovkách môžeš dostaviť tak 400 W kľudne. Aha. Aj 700, ale špičkový výkon vtedy, lebo ona sa musí vlastne zahriať a vtedy podstatne veľa. Uh-huh. Tu není žiadna doba zahrievania. Jasné, tak to je atrament, tam nemusíš nič. Nemáš čo zohrievať. Fixovať, rýchlosť tlače výrobca udáva tak trocha viacej. 37 v tom najvyššom, teda najmenej kvalitnom, 37 strán za minútu. Aha, ešte za sekundu. 37 strán za minútu, za sekundu, to ešte nie sme v takejto oblasti. 37 to je na úrov, to je rýchla laserovka, ale potom v tom štandardnom udáva trocha menej, myslím, že 33-35, podľa toho, či je to čierna, alebo farebná je o niečo pomalšie, ale nie radikálne. Ja to merajam teda tak, že spustím stopky vtedy, keď dám povel na tlač a zastavím vtedy, keď posledná strana vyjde von. Ale výrobca to merá tak, že je to vlastne je to pohyb toho motora vo vnútri, že ako rýchlo on ide. Vieš, to znamená, nepočíta som tam tá doba na spracovanie médií. Ale to každý tak udáva. Takže tých reálnych môžeme počítať 15-17 strán za minútu. Aha. Že to tak urobí. A to je stále dosť dobrá hodnota. Dosť dobrá hodnota. Veď si to môžeme vlastne ukázať. Takže aby nám to nejako nevypadlo. Ináč tá voda tu není pre teba. To nemôžem piť, nie. Nemôžem sa chcela napiť. To chcem s tým niečo ukázať. No, tak ja už viem asi, čím tam budeš mieriť, lebo práve som to mi tak pripomenula táto prepisovačka, že teda čo sa mne stáva bežne, keď vytlačím na atramentovej tlačiarni nejaké dokumenty a chcem si tam niečo zvýrazniť, tak to robím takže s výrazňovačkou a zostane mi taká veľká machula z toho. Presne tak. Takže toto je Durabright atrament a ten má tú vlastnosť, že po krátkom čase je zaschnutý tak. Iha. Pekné. Tak, ale fakt? Dosť rýchlo tlačí. No a teraz skúsime, to už je ten krátky čas, trebárs, už je za nami. No, rýchle. Už idem, takže toto ja zvýrazním, áno. Ono to tam troška vidno, ešte počkáme. Trošičku sa to rozmazalo, takže, ale... Takže teraz takto. Stále je to použiteľné, no nech sa páči. Vieš, jak to ja robím, tak ja to skúsim na tento. No super, tak toto už vyšlo. Nie, že už sme počkali chvíľočku. Áno, chvíľočku, tvoja chvíľočka bola trochu krátka, ako Epson uvádza chvíľočku, ale to je pravda. To už teraz to môžeš proste robiť. No a čo je podstatné? Áno, že... Lebo... A šup. Tak trochu viac tej dám, dobre. No a teraz toto je taký stav, že ideš napríklad von a... Prší. No ti zmokla ti faktúra, ktorú nesieš dôležitému zákazníkovi. No tak teraz, čo s tým urobíme? No tak stále sa to dá prečítať. To je dobré. Ale skúsime to porovnať s atramentom takým... Takým klasickým. Takým klasickým, že toto bude podpis. A teraz prekneme. Počkaj, ešte vydrž, ten mu daj trochu, tomu to sme dali trochu viacej. Neviem. A mohol by si tu aj druhé urobiť, aby sme skúsili aj tú prepisovačku, vieš. Aby sme demonstrovali oba prípady. Tak dáme, že 10,4, či koľko je tá hmotnosť, 10,7 kg. A počkáme chvíľočku. Takže ešte zatiaľ medzi tým ešte poviem teda ja niečo, že súčasťou
Je notebook. Nie, to nie. Je ovládač. Je ovládač. A ti zobrazuje, že akú máš ostávajúcu kapacitu náplní. A takisto tento údaj je tu, keď sa pozrieš na tom displeji, tak to stále zobrazuje. Mm-hmm. A je k tomu aj taká servisná časť, tu celkom dole je. Veľká životnosti udržbové kasety. To je ono, servisná kazeta, tá sa vymenia po 35 tisíc. 84% ešte 35 máme. Môžeme tlačiť, ojej. Strana, a otázka je, že kde je. Takže to je tu, tajné miesto. Aha. Ja, ale vieš čo, musím povedať, časti, že je to celkom dobre prístupné. Čo si pamätám, naše laserovky, ktoré máme, no tak tam, pokým sa dostaneš k tonerom a nebodaj k tej časti, ktorú potrebuješ vymeniť valec, tuším, že to je takto akože máš čo robiť, také pucle jemne, pokým sa k tomu dostaneš. Takže ja viem, že to nie je krásavica. To je proste praktická tlačiareň, ktorá má veľa tlačiť. Áno, áno, dobre, ja to už môžem skúsiť, ja už som nedočkávam. Áno, tak nech sa ti páči. Ojojoj. Dobre. No a teraz pozpera ten čierny, už si mi to zničila tú prepisovačku, ale nevadí. Dobre. No a môžem skúsiť vodu? No. Jaká machula. Pekné, čo? Machula. Takže to, takýto je rozdiel medzi Atramentom a Atramentom Durabright. No krásne. No, to z tohto nič neostane. No, z tohto nič neostane. To bola taká veľká dažďová kvapka. Toto je proste atrament, ktorý ti umožní zachovať základnú informáciu o tom, že čo tam bolo napísané. Ja to viem predstaviť, keď máš, ja neviem, si vytlačíš nejakú prednášku alebo nejaké veci a ti to náhodou padne do vody alebo rozleješ vodu alebo niečo, tak nemusíš druhýkrát tlačiť a máš to stále na tom papieri. Áno. Takže som hovoril ešte o tom, že je tu možno, že je ten výstupný zásobník, ktorý naozaj je pri tej rýchlosti dosť dôležitý, lebo keď to urobíš tak, že ho nedáš a teraz začneš tlačiť niečo, čo je... Tak to začne vypadávať. Áno, začnú ti vypadávať. Toto je dokument, ktorý my použijeme ako testovací. Tento obsahuje tabulky, grafy, asi 10 fotografií je tam a celkové má 50 strán, takže naozaj tá doba, dokým prejdú tam tie údaje, to chvíľku trvá, ale toto platí aj pri laserovej tlačiarni. Toto je niečo, čo je ako keby zahrievanie. Ale kratšie. Motor sa rozbieha, no a jak už začne tlačiť, myslím, že on začne odzadu tlačiť, to znamená, že vyjde tá 50. strana, takže aha, aby si to potom mohla zobrať ako celok a už je tak, to že je horná strana je tá prvá. Takže keď to tam nedáš, tak to ti začne takto vypadávať. To sú tie grafy, čo som spomínal. Jasné. No takže toto je taká demonstrácia rýchlosti tlače v praxi. Ale dobre tlače, dosť rýchlo tlače, teda naozaj. Na podľa to je tiež opäť nejaká tabulka, taká väčšia. Aha. No a mám tu to tlačidlo, ktoré som povedal. To je na, teraz prídeš na to, že to nie je dobre, tak potlačíš a hneď to reaguje. Nie tak, že teraz sa to bude spamätávať 100 rokov. Hneď. No, lebo to keď tlačíš na také, čo máme tu na jednu atramentovú, nebudem vymenovať. Tu som potlačil, tu skončila. Tu skončilo. Nechcem ešte robiť tie výsledné súdy nad touto tlačiarňou. To si počkáme ešte do budúceho čísla. Ja som to aj v tejto reportáži v recenzii napísal. Overíme si, koľko tých strán naozaj vytlačí. Aha. A zatiaľ, teda keď aj počítam tieto, tak sme vytlačili nejakých 300. Takže ešte nám pár tisíc chýba. Tak to musíš teraz pustiť, aby sme to do toho ďalšieho čísla stihli, pokým to vytlačí. A chcem si to overiť, teda v prípade týchto štandardných médií a potom budeme hovoriť tie záverečné súdy, že ako je to s touto tlačiarňou a ako je to s náhradou za laserovú tlačiareň. Čo to vlastne stojí? Stojí to 499 eur. Čiže zhruba na staré kolo. Á, na staré kolo, neobľúbený 15 tisíc. A podstatné je, že čo stoja tie náplne, takže ja to tu mám napísané, tá extra veľká, lebo ak chcem ušetriť, tak platí vždycky to pravidlo, že musím kupovať. Čím väčšie kúpim, tým vlastnejšie, takže hráme na to. Najvyššie, tých 8 tisíc strán, to má 198 ml, stojí 64,99, takže 65 eur. A na tých 7 tisíc strán je to 58,99, takže 59 eur. Vypočítame si to, ešte tam tá servisná súprava. A vypočítame si to a určíme, že koľko to bude, koľko to bude na jednu stranu. A toto všetko zhrnieme v tej ďalšej videoreportáži
a takisto aj ďalšej recenzii, ktorá vyjde už v novembrovom vydaní. Novembrovom vydaní. No tak ja sa teším, som zvedavá, aké výsledky bude mať táto, povedzme, trošku kozmicky vyzerajúca tlačiareň. OK, takže zatiaľ dovidenia. Veríme, že sa stretneme aj o mesiac a vyhodnotíme si túto tlačiareň, ako vlastne sa v našom teste overila. Dovidenia.